Sledujete kanál Viktória, kanál ako rozumne schudnúť a nezničiť si pri tom zdravie. Dnešná téma, ako schudnúť bez diety a 3 kroky, ako spočítať kalórie. Už dávno nie je žiadnym tajomstvom, že na chudnutie je potrebné vytvoriť si kalorický deficit. Bez ohľadu na rôzne diety, ktoré vyskúšate alebo ste vyskúšali už, chudnutie bude fungovať len a len vtedy, ak bude deficit kalórií. Áno, znie to banálne. Ak príjmame viac, ako vydávame, tak priberáme. Jednoduchá matematika. Potrebujeme sa naučiť samostatne kontrolovať príjem energie z jedla a zároveň zostaviť svoj jedálniček tak, aby bol chutný, zasítil a dokonca vám pomohol aj sa zbaviť prebytočného tuku. Môžeme dokonca jesť aj svoje obľúbené jedlá, ktorá väčšina diet zakazuje. A zároveň pri tom ešte aj schudnúť. No nie je toto sen všetkých nás, ktoré chceme schudnúť? Áno, ale tu je kameň úrazu. Taká prekážka. Spočítať, zostaviť si, odvážiť, zapísať a výraz mojej tváre sa menil. Aké to je všetko komplikované. Problém? Áno, pre mňa to bol problém. Príliš zložité. Ľahšie bolo konať podľa princípu menej jesť a viac cvičiť. Ľahšie mi bolo odcvičiť 7-krát do týždňa ťažký aerobik, alebo vstávať o 5 ráno, ísť behať, áno, a na 7 už byť v práci. Ako počítať a zapisovať všetko, čo som zjedla. Husia koža mi naskakovala pri myšlienke, že treba to všetko vážiť, zapisovať každý gram do tabuľky. Skrátka, obavy zvíťazili a ja som to všetko odmietla. A to bola moja veľká chyba. A pochopila som, že to je chyba až o 20 rokov. Hrôza. A medzi tým kilogramy pribudali. Ak vy ste niečo také pociťovali alebo prežívali, dajte like a my ideme ďalej. Aká je najlepšia inšpirácia pre nás žien, no alebo aj mužov? Áno, osobná skúsenosť konkrétneho človeka. A dnes je moja osobná skúsenosť, ako som zvíťazila nielen nad tabuľkou s kalóriami, ale aj nad 20 kilogramami nadváhy. Efektívna metóda, ktorá umožňuje mať pod kontrolou svoj príjem energie jedla a umožňuje pri starostlivom dodržávaní, zaručuje 100% výsledky. Ak máte metabolické ochorenie, ako napríklad autoimúnne ochorenie, rôzne druhy cukrovky, ochorenie štítnej žľazy, odstránenie žlčníka či dnu, to všetko za sebou prináša obmedzenie rôznych potravín. V zásade ľudia o takýchto ochoreniach vedia, ale nie vždy. Napríklad nemusia vedieť o existujúcej inzulínovej rezistencie. A tu chudnutie s deficitom kalórií nie je až také jednoduché. Niektoré ochorenie si však vyžadujú diety, ktoré určí a vyberie lekár. Krok číslo 1. Musela som začať čítať etikety. Etiketa na potravinách uvádza bielkoviny, tuky, sacharidy, kalórie. Nás ale dnes budú zaujímať, koľko kalórií obsahuje daný typ výrobkov. Bielkoviny, tuky, sacharidy sú samozrejme veľmi dôležitá vec, ale o tom budeme hovoriť v iných videách neskôr. Dnes hovoríme konkrétne o množstve kalórií v produkte.
Toto je obzvlášť dôležité pre komplexný produkt, ktorý obsahuje viac ako 2 zložky. Výrobky, ktoré chutia veľmi podobne, ako napríklad sušienky, môžu mať dosť rôzny obsah kalórií. Napríklad jedno balenie sušienok môže mať 200 kilokalórií na 100 gramov a zatiaľ čo iné balenie sušienok chuťové veľmi podobných môže mať 400 kilokalórií na 100 gramov. To znamená, že pri výbere potravín za účelom chudnutia nás prirodzene budú zaujímať produkty s menším obsahom kalórií. A táto informácia veľmi dôležitá. Pretože dnes je nová taká móda produktov zdravej výživy. Ja nie som proti zdravej výživy, ale zdravý koláč zložením môže byť zdravý. Ale čo sa týka počtu kalórií, môže obsahovať viac ako obyčajné nezdravé zákusky alebo torty. Toto je tiež potrebné vziať do úvahy a je nevyhnutné si tieto informácie prečítať. Krok číslo 2. Treba použiť aplikáciu. Aplikáciu, ktorá počíta kalórie. Áno, môžeme samozrejme to aj ručne robiť, ale je to oveľa náročnejšie, pretože aplikácia v podstate spočíta za nás všetky tie kalórie. Nielen kalórie, no. Pretože nie je všetky potraviny, ktoré kupujeme, majú etikety. Napríklad zelenina, áno, alebo ovocie, mäso, ryby. Všetko na váhu sa predáva a tam nie sú etikety. Takže, alebo na trhu, keď nakupujeme zeleninu. Takže potraviny, ktoré kupujeme nielen v obchode, ale na trhu, kde nie sú etikety, veľmi dobre sa nájsť v tej aplikácii a ona hneď vám vypočítá a zistí, koľko tých kalórií tam je. Ja si najviac oceňujem možno v takej aplikácii, že môžete zadať aj svoje vlastné recepty. Nám určité jedlá už chutia a jedlo v podstate tie recepty varíme podľa rovnakého receptu. No môže tam niečo byť nejako maličko odchýlky, ale väčšinou je to rovnaké vo fašírkach pred 2 týždňami a po 2 týždňoch. To isté aj s polievkami. No? Keď máme radi polievky, takže to je veľmi dobré zadať do tejto aplikácie a ona vám to spočíta. No, okrem toho aplikácia ukazuje obsah bielkovín, tukov, sacharidov, mikroelementov, vlákniny, ale to budeme potrebovať neskôr. Aplikácie môžu byť platené, áno, a môžu byť zadarmo. Môže byť nejaká základná verzia zadarmo a pokročilé funkcie platené. Napríklad ja som našla takúto zadarmo, veľmi ako dosť široké použitie. Čiže dlhodobo som to mala bez platenia. No, niektoré sú, ktoré fungujú výlučne v mobiloch, na telefóne, áno, tak to je na vás, ktorú si vyberiete. Mne je najlepšie v počítači, pretože všetko vidím na veľké ploche naraz, takže pre mňa je to ako veľmi dobré. Takže zopakujeme prvý krok, stačí počítať kalórie, čítať na etiketách, áno, a potom aplikácia to spočíta. Prečo vôbec musíme počítať kalórie? No na to, aby sme schudli, musíme znížiť príjem kalórií a podľa toho aj energetický príjem a začať využívať vlastné zásoby. Áno, a aké sú to zásoby? Naše rezervné zásoby, ktoré predstavuje podkožný tuk, ktoré máme a ktorého sa chceme zbaviť. Áno. Myšlienka je teda jednoduchá. Počítame kalórie, odmeráme množstvo, ktoré potrebujeme a zvyšné chýbajúce kalórie získame z vlastného tela, z tukových zásob. A tým budeme chudnúť. Nie je to možné urobiť od oka, ale keď od oka, tak skôr to bude veľa. A veľa chýb. A môžem povedať na vlastnej skúsenosti, 30% chýb
ktoré som urobila, boli tým nesprávnym smerom. Nesprávnym znamená väčší podiel kalórie, ako chceme potom efektívne chudnúť.